kým bola polo v Korinte. Pavol pochodil po horných krajoch a prišiel do Efezu. Tam našiel akýchsi učeníkov a povedal im, dostali ste aj Ducha Svetého, keď ste uverili. Oni mu odvetili, ani sme nepočuli, že je Duch Svetý. On sa opýtal, ako ste teda boli pokrstení? Oni odpovedali, Janovým krstom. Pavol povedal, Jan krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uverili v toho, ktorý prichádzal po ňom, to je Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť v mene pána Ježiša. A keď na nich Pavol vložil ruky, zostúpil na nich duch svetý i hovorili jazykmi a prorokovali. Spolu ich bolo asi dvanáct mužov. Potom vošiel do synagógy a smelo hovoril, tri mesiace rozprával a presviečal o Božom kráľovstve. Ale keď sa niektorí zatvrdili a neuverili, ba pred zástupom tupili pánovú cestu. Odišiel od nich, oddelil učeníkov a každý deň hovoril v tyranovej škole. To trvalo dva roky. Takže všetci, čo bývali v Ázii, židia aj gréci, počuli pánovo slovo. A Boh robil Pavlovými rukami neobyčajné divy. Takže aj na chorých donášali šatky a zástery, ktoré sa dotkli jeho tela a neduhy ich opúšťali a zlí duchovia vychádzali. Aj niektorí potulní židovskí zaklinači sa pokúsili vzývať meno pána Ježiša nad tými, čo boli posadnutí zlými duchmi a hovorili, zaklínam vás skrze Ježiša, ktorého hlása Pavol. Robili to siedmi synovia iz židovského veľkňaza. Ale zlý duch im povedal, Ježiša poznám, aj o Pavlovi viem, ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, sa na nich vrhol, dvoch z nich sa zmocnil a tak ich doriadil, že z toho domu utekali nahí a doráňaní. Dozvedeli sa o tom všetci Židia, aj Gréci, čo bývali v Efeze. Na všetkých doláhol strach a zvelebovali meno pána Ježiša. Mnoho veriacich prichádzalo, vyznávali sa a priznávali svoje skutky. A mnohí z tých, čo sa zaoberali čarami, podonášali knihy a pred očami všetkých ich spálili. Keď spočítali ich cenu, vyšlo im 50 tisíc strieborných. Tak mohutne sa šírilo a silnelo pánovo slovo. Po týchto udalostiach si Pavol zaumenil v duchu, že prejde cez Macedónsko a Achajsko, a pôjde do Jeruzalema. Povedal: Keď sa tam dostanem, musím sa pozrieť aj do Ríma. Dvoch zo svojich pomocníkov, Timotea a Erasta, poslal do Macedónska a sám zostal istý čas v Ázii. V tom čase nastalo nemalé pobúrenie pre pánovú cestu. Istý zlatník, Menom Demeter, čo vyrábal strieborné dianené chrámiky, poskytoval remeselníkom nemalý zárobok. Zhromaždil ich, ako aj tých, čo sa zaoberali podobným remeslom a povedal, muži, vy viete, že z tohoto remesla máme zisk a vidíte i počujete, že tento Pavol nie len v Efeze, ale skoro v celej Ázii presvedčil a odvrátil veľký zástup, lebo hovorí, že to, čo zhotovujú ruky, nie sú bohovia. A nie len tomuto nášmu remeslu hrozí nebezpečenstvo, že úpadne, ale ani chrám veľkej bohyne Diany nebudú mať za nič, a začne sa rúcať veľa batej, ktorú si ctí celá Ázia i celý svet. Keď to počuli, zachvátil ich hnev a kričali, veľká je efeská Diana. V celom meste zavládol zmetok, schopili Pavlových sprievodcov, Macedónčanov Gája a Aristarcha a všetci sa hromadne hnali do divadla. Pavol chcel ísť medzi ľud, ale učeníci mu to nedovolili. Aj niektorí aziarchovia, čo mu boli priateľmi, poslali za ním s prozbou, aby nešiel do divadla. Každý vykrikoval niečo iné, lebo zhromaždení bol zmetok. A mnohí ani nevedeli, prečo sa zišli. Tu naviedli zo zástupu akého si Alexandra a Židia ho potisli dopredu. Alexander si rukou vyžiadal ticho a chcel vysvetľovať ľudu, ale keď zbadali, že je Žid, všetci jedným hlasom asi dve hodiny kričali Veľká je FSK Diana. Až meský tajomník utíšil zástup a povedal Efezania, ktorý človek by nevedel, že mesto Efes je ctiteľom veľkej Diany a jej obrazu, ktorý padol z neba. Keď to teda nemožno poprieť, musíte sa upokojiť a nesmiete robiť nič nerozvážne, lebo ste priviedli týchto ľudí, hoci sa nedopustili svetokrádeže, krádeže, ani sa nerúhali našej bohyni. Ak teda Demeter a jeho remeselníci majú niečo proti niekomu, na to sú verejné súdy a prokonzuli. Nech sa tam žalujú. A chcete niečo iné? Možno to vyriešiť na zákonitom zhromaždení. Veď sa vystavujeme nebezpečenstvu, že nás za dnešok obvinia zo vzbury, lebo nie dviníka a nemohli by sme zdôvodniť, prečo tento zhon, ako to dopovedal, zhromaždenie rozpustil.